No, 3,27 to nie je bohviečo. Poď radšej do organizačného týmu. OK. Ahoj, som Alenka Chadimová. Moje meno je Zuzana Marčeková. A sme dobrovoľníčkami v nadácii Chadim z Charity. Tento rok organizujeme druhý ročník nadačného behu Beh s vlkmi pre život na Trojmedzí 25. mája a budeme bežať cez Česko, Poľsko a Slovensko. Stoj, stoj, stoj! A vy kam bežíte? Na ten beh na Trojmedzí. A prídeš 25. mája? No už tam utekam. Nevieš, aké sú disciplíny? No, 5 km, 10 km, Nordic walking a potom bude detský beh. Budeme bežať cez les, bude tam asfalt, bude to dosť zmiešaná trať s výškovým prevýšením, bude sa bežať z Čiech do Poľska a v finále, teda cieľ bude na Slovensku. Tak sa tam vidíme. Teším sa. Čau! Ďakujem za info. Hej, a nezabudnite sa registrovať od 25. marca na www.terminovka.sk. Vidíme sa 25. mája na Trojmedzí a bežať budeme so žilinskými vlkmi. Čaute! Počkajte, počkajte.